Ahojte, toto video som nerobila už hrozne dávno a nerobila som ho preto, lebo som nerobila tento menu plán ani mimo kamery. Preto som si teraz sadla, napriek tomu, že je dneska piatok. Mám trošku z toho myšlienku, lebo tento týždeň bol taký skrátený kvôli tej veľkej noci. Ale je dneska piatok a chcem ho písať až na ten ďalší týždeň. Ale momentálne čakám, kým sa mi operujú veci, aby som ich mohla vyvešať a potom pôjdem do roboty, tak som si povedala, že tých 5 minút si práve teraz sadnem. Pretože som si všimla, tak ako som vám aj hovorila, pre ktoré dôvody toto robím, tak keď nerobím tieto plány, tak sa mi veľmi ťažko varí, vzhľadom na to, že stále mi behá rozum niekde inde. Neviem, či to máte rovnako aj vy, alebo iba mne je ťažko pádne vymyslieť, čo to bude, pretože moji chlapci naozaj zjedia pramálo veci. A tým pádom to nie je, že no, hoci čo mi napadne, to uvarím a to sa aj zje. Takže pre mňa je to také obšírnejšie to plánovanie alebo vymýšľanie, čo to jedlo nakoniec bude. Veľká pravda je aj, že posledné 2 alebo 3 týždne som, alebo odkedy som nerobila ani tieto plány, som mala dosť veľa zhonov aj v práci, takže keď chodíme neskoro domov všetci, tak v takom prípade jednak není ani kedy navariť a druhá vec, však stále máme po ruke nejakú šunku, salámu alebo niečo takéto rýchle na večeru si dať môžeme. Nie sme určite ohľade, ale mám naučených chlapcov na tú teplú stravu, na tie teplé večere, takže keď nevarím, nie je to kvôli tomu, že sa mi nechce a som lenivá. To, ak ma poznáte, viete, že toto môj prípad nie je, ale že mi naozaj do toho niečo prišlo. Keď som robila rozmrazovanie mrazničky a ak ste aj videli to video, tak všimla som si, alebo aspoň som si pripomenula, čo všetko v tej mrazničke mám a mám tam naozaj celú kačku, mám tam napríklad kuracie prsia, neviem ani koľko párov kuracích prs. Mám tam takisto ešte zamrazenú klobásu, tu by som kľudne mohla upiecť niekedy na večer. Mám tam potom ešte, bože, čo to bolo? Mám tam nejaký kúsok pleca bravčového. A akože mám určite z čoho variť a určite nechcem zatiaľ kupovať nové meso, kým nespotrebujem to, čo mám. A vzhľadom na to by som tento plán chcela urobiť tak a prispôsobiť ho k tomu, čo v tej mrazničke mám. Takže môžeme ísť na to. A keďže mám tam tú celú kačku, tak by som rovno aj napísala, že v nedeľu, vlastne o týždeň, by som piekla kačku. A mám napríklad zamrazené domáce lokše. Ja som neviem, kedy robila lokše a bolo ich toľko, že vravím, nebudem ich vyhadzovať, dala som si ich do mrazničky a teoreticky by som ich mohla opätovne použiť, vybrať z mrazničky, rozmraziť a tak. Pretože keď si tak zoberiete, tak mrazené lokše môžete kúpiť aj ako polotovar, tak neviem, prečo by som si takýto kvázi polotovar nemohla urobiť domáci. Takže bude kačka s lokšami, ale to by, neverím, že tie lokše dá do pusy, tak budem musieť pre neho inú prílohu vymyslieť. Možno spravím knedle alebo kašu. To sa proste ešte vykryštalizuje a asi sa ich aj spýtam, že čo by k tomu chceli papať. Takže nedeľu by sme mali, tým pádom asi budem pokračovať zo spodu, takže sobota. Tam väčšinou jedávame vonku, v tom hoteli, čo aj spomínam. My sme tam mali svadbu s Martinom a odkedy sme spolu, tam sme chodievali, keď sme boli dvaja, tak my sme fungovali tak, že s kamarátmi, s ďalším párom vlastne, sme si vždy večer sadli na kávu, ak teda sme boli hladní, tak sme sa najedli, ale vždy sme boli tak vonku, v spoločnosti, spolu, rozprávali sme sa, vždy bolo o čom, spiali sa a tak. A vždy sme chodili do tohto hotela, ktorý spomínam a vlastne tam sme mali aj svadbu, pretože nám to prišlo také logické a také prirodzené, že keď sme tam roky rokúce, a naozaj sa poznáme aj s majiteľmi, aj so zamestnancami, že máme taký bližší vzťah, myslím vždy, že kamarátsky, môžem povedať. Tak preto sme sa pre tento hotel vlastne aj rozhodli, ale to je vlastne mimo misu, ale v soboty vždy chodíme tam. A je to pre nás aj taká
nechcem povedať tradícia, ale taký zvyk proste, že v sobotu chlapci idú spolu do roboty, ja doma niečo porobím a potom sa o nejakej jednej tam stretneme. A mne sa páči, to by ho aj brať takto do reštaurácie a na verejnosť dávať, pretože sa týmto spôsobom aj učí správať tam. A už má 4,5 roka, samozrejme, keď bol menší, tak neobsedel, však ktoré dieťa obsedí a tak, ale teraz vidím na ňom obrovské zmeny, všimla som si ich hlavne v tom Chorvátsku, na ceste tam aj na ceste naspäť a hlavne aj to, ako sa choval tam, že má iba 4,5 roka, ale vidím na ňom obrovský rozdiel. Napríklad minulý rok v júni sme boli v Tatrách, ak si spomínate, to sme tam boli asi 3 dní iba na víkend. A to bola taká od nás nejaká 3-hodinová, 3,5-hodinová cesta. A veru, že sme mali problém, aby sme sa tam dostali, lebo mu vadilo proste toľko sedieť v tom aute. A celkovo aj tú dovolenku ešte tak prežíval tak vystresovanie, by som povedala, lebo neboli sme doma, nové prostredie a tak. A od júna, a teraz je apríl, čo sme boli teda tam mimo, za hranicami, tak som si už všimla tie veľké rozdiely. Ja som to aj hovorila Martinovi, vravím, že vidíš, aký veľký pokrok spravil? Chcem povedať len toľko, že týmto, ako sa socializujeme, kvázi sa naučí správať aj v tej spoločnosti. Chodíme napríklad teraz najnovšie do kina, nedaleko v meste, kde kino funguje, tak chodíme tam teraz v nedele napríklad, máme taký rodinný výlet do toho kina a dáme si pukance a pre ňoho je to taká veľká vec, pretože to doteraz nezažíval. A takisto aj tam si zvyká na ten dav ľudí, na tú radu, áno, vydrž, musíme počkať, kým oni prejdú, potrebujeme lístok si kúpiť a bla bla bla. Dobre, pardon. Takže víkend by sme mali a toto bolo to najjednoduchšie, čo som zatiaľ mohla vymyslieť, pretože neviem, čo ďalej a vôbec neviem, čo ďalej. Rozmýšľam nad tým, že v pondelok by som mohla zužitkovať tie prsia, čo som spomenula, že mám a že by som ich mohla urobiť na šťave, na zelenine, pretože to by ľúbi šťavu. On je ako ja. Ja by som napríklad meso ani nepotrebovala, keď mám prílohu so šťavou, akože ryža so šťavou pre mňa je top. Ale bez mesa tú šťavu človek veľmi nevykúzli, takže by som spravila tak kuracie na nejakej šťave so zeleninou, s ryžou a tým pádom by sme mohli byť všetci teraz spokojní. Preto toto ja hovorím, lebo u nás to naozaj je tak, že každý niečo a snažím sa to tak prispôsobiť, aby v tom jedle sa každý našiel. A verím tomu, že to má mnoho žien takto, keď vymýšľajú, že čo variť a hlavne, keď je tam doma ešte aj viacej detí. Jeden ľúbi to, druhý tamto, druhý ľúbi to, ale tamten ten nelúbi. Že to plánovanie a tie nápady musia byť tak kreatívne, aby sa každý najedol, že... Dobre, nebudeme sa tváriť, že to nebude množstvo na 2 dní, pretože ja viem, že stále preferujem každý deň čerstvé, povedzme, ale vzhľadom na nedostatok času už to naozaj nie je možné, tak na tie 2 dní sa tak prichystám, že to by mohlo vystačiť. A ďalšia vec je, že my ani nejeme veľké množstvo na jedno posedenie, takže ak ja kúpim napríklad v mesiarstve, že jeden pár kuracích prs a pozrie na mňa predavačka, hovorím, že to na teraz stačí, lebo predpokladám, že ľudia, keď si idú nakúpiť, tak asi nakúpujú vo väčšom množstve a keď ide o samozrejme väčšiu rodinu, tak musia aj variť to väčšie množstvo, ale nám to absolútne stačí a moja mama si napríklad veľmi ťažko svojho času zvykávala na začiatku, keď aj s Martinom sme boli u nej na večeri, na obede, hocičo, tak ona mu vždy také enormné množstva dávala, aké by vonku pracoval na žeravom slnku 12 hodín denne a prekladal balvany alebo staval pyramídu. A ja som jej nevedela vysvetliť, že on nepotrebuje toľko, on nechce toľko zjesť naraz. A v tomto máme vždy také, že hádky, pane Bože, to nie. Ale vždy sa smeje, lebo keď sme u nej a že mu niečo prestrie,
a dá pred neho, tak hovorí, že Olinka, zase toľko. Mama má ale takto zafixované, že chlap musí veľa zjesť. Streda je momentálne pre mňa taká problematická, ale iba preto, lebo v stredy som chcela mať ja, povedzme, že bezmesité dni, ale bezmesité majú v škôlke a väčšinou majú také ako pečené buchty, dukátové buchtičky, palacinky a proste keď má cez deň takúto sladkosť, tak by som nechcela nič ja sladké do plusu robiť práve v stredu, že by som to mohla posunúť povedzme na tie piatky. A v stredu by som mohla spraviť, ale čo? Videla som dole ešte v mrazničke, že som mala panenku odloženú. Jednu panenku, klasickú čistú a jednu tú plnenú. Neviem, či zvyknete jedávať alebo kupovať v mesiarstve, alebo či to vôbec poznáte, či je to taká tradícia u nás na juhu, ale je panenka a naplnená je tou klobásovou zmesou. A u nás doma napríklad, my keď sme svojho času zabíjali, keď boli ešte zabíjačky také štandardné na dedine, tak vždy sa robilo toto, že sa z panenky spravila táto plnená panenka. A to hlavne kvôli tomu, že čo je panenka? To je nič. To pre jednu štvorčlennú rodinu napríklad, to je nič. Ale keď sa takto naplnila, tak kvázi to bolo také sýtejšie, povedzme, a bol z nej väčší úžitok. U nás panenka napríklad tým, že nepotrebujem ju variť na 2 dní pre mnoho ľudí, tak nám tá jedna panenka stačí bohate. A urobím k tomu pečené zemiaky, vidíte. Zemiaky u nás môžu byť na všakovaké spôsoby. Ja vám asi ani nepoviem spôsob, na ktorý by sme zemiaky nezjedli. Rozmýšľam, ale nenapadá mi, že by sme niečo nezjedli s zemiakou. Takže pečené zemiaky k tomu. Ja som robila včera večer francúzske zemiaky. Ja som to aj v živom vysielaní spomenula, že som chcela robiť francúzske zemiaky. Nakoniec som ich aj spravila a to by ja z nich jedol. Vôbec som nepredpokladala. A ja som vám asi aj spomínala, že to zvyknem robiť s ním tak, že čo máme, také nové, alebo teda nezvyknem do neho to jedlo nútiť. Naberiem a keď vidí, že jeme my, tak ochutná to aj on, ak je to niečo nové, povedzme. A francúzske zemiaky sa u nás robia, nerobia sa však tak často. A Martin včera teda jedol, nabrala som mu plný tanier, lebo opäť zemiaky, to môžeme zjesť za hordu. A on hovorí, že maminka, že ja by som si dal to, čo ocko. Hovorím, Pane Bože. A ja som mala pre neho prichystané palacinky, lebo on si tie pýtal, takže ja som mala pre neho alternatívu. Ale chcel toto, tak som mu nabrala a on zjedol tanier. Francúzskych zemiakov. Keby ste mi poznali dieťa a jeho stravovacie návyky, tak by ste vedeli, že je to veľký pokrok a kvôli čomu sa tak veľmi teším z toho. Zrazu sa mu tak menia chute. Naozaj vidím tie zmeny na ňom a nie je náhoda, že naozaj sa aj ten vek dieťaťa najskôr hovorí v tých mesiacoch a nie v rokoch, pretože aj jeden mesiac v takom malom veku dokáže urobiť obrovský rozdiel. Dobre, takže tým pádom streda, neverím, že tú panenku zjeme na posedenie. Neverím. Keď to viac je ten cíp meska, povedzme, tak myslím si, že budeme mať v kľude aj na štvrtok. A tým pádom nám ostáva piatok. A ten som teda rozhodla, že bude ten bezmesitý a že by som mohla niečo také upiecť. A to by ja veľmi ľúbi, teraz veľmi ľúbi dukatové buchtičky. Pravda, že iba kvôli tomu krému, ale sranda je, že keď mu urobím puding vanilkový, tak ten nezie. Ako aj kúpim puding vanilkový, tak ho tiež nezie. Domáci kúpený nezie. Ale keď je to v rámci týchto dukatových buchtičiek, tak to zie a myslím si, že i tak je to gro, čo jemu na tom celom chutí. Opäť, nevysvetlím, nepochopím, nevadí. Takže by som spravila tie dukatové buchtičky. Týmto pádom teda mám urobený alebo naplánovaný budúci týždeň, čo budem variť. Takže toto si opäť vyvesím na chladničku a keď to Martin vidí a si to prečíta, tak tam môže povedzme doplniť, čo chce, alebo ak má nejaký iný nápad, čo by si radšej dal, tak to môže kľude prepísať.
Ďakujem teda veľmi pekne, ak ste si zapli toto video. Veľmi sa vám ospravedlňujem, že sú moje videá teraz také sporadické, ale skutočne mám veľa toho. Nie len ja to nehovorím, len vám hovorím dôvody, pre ktoré ja som momentálne menej tu. A preto často, alebo častejšie teraz robím tie živé vysielania, pretože to je taká pohoda, povedzme. To si sadnem a predtým, ako idem pre to obyho, tak sa s vami môžem porozprávať. Ovšem chápem, že sú vždy také neplánované, že sa na to nikto nemôže tak, alebo nie že prichystať, ale vyčleniť si ten čas, aby si k tomu sadol možno, ak by sa so mnou aj chcel v priamom prenose zhovárať, povedzme. Takže preto to robím vlastne tieto live streamy. Napríklad teraz, a myslím si, že dneska sa vyberiem rovno, lebo máme Tesco, najbližšie nejakých 30 km od nás a to je teda slovenské mesto. Lenže tým, že bývame blízko hraníc, tak rovnako kilometrov mám Tesco aj na maďarskej strane a rozmýšľala som, že by som zbehla tam, pozrela sa, čo majú, aké ceny majú a takisto viem, že oni tam nemajú tieto zálohované fľaše. Tým pádom, keby som kúpila tú minerálku, tak by som tú fľašu nemusela držať, aby som ju zobrala do nejakého obchodu zrecyklovať a že ju môžem uložiť tak ako štandardne do zberného odpadu. Neviem, či som vám už hovorila, ale ja perlivú vodu nepijem a dokonca ani jemne perlivú, ja pijem neperlivú, to by asi takisto. A pre nás, povedzme dvoch, je úplne, ale že úplne zbytočné kupovať neperlivú vodu, lebo to je ako z vodovodu piť vodu. Lenže u nás v dedine sa neodporúčajú piť, tým pádom tú vodu kúpať musím. Keby som nemusela, tak by mi stačilo kúpiť SodaStream a mohli by sme Martinovi robiť takú bubli vodu, ako by on chcel. A my by sme kľude mohli piť z toho vodovodu, ale keďže sa to nedá, tak žiaľ, lebo mi vadí, že tú vodu kúpať musím a potom vytváram aj ten odpad a plastové fľaše a všetko. Ale žiaľ, musíme toto robiť. Tak by som chcela zbehnúť do toho Maďarska. Chcela by som zobrať aj kameru, že by som vám ukázala tie ceny, povedzme a tak, v závislosti od aktuálneho kurzu. Takže uvidíme, či sa to tam oplatí a tak vlastne, aký majú sortiment. Tak by sme mohli ísť teda spolu. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste si ma zapli, že ste si ma opäť vypočuli a teším sa naozaj z toho, keď ste tu so mnou. Ja si to veľmi vážim. Ja viem, že to opakujem často a že vám to možno aj lezie na nervy, ale mne tak leží na srdci, aby ste to vedeli. Takže sa majte pekne, majte pekný víkend. Dneska je teda piatok, ale zbytočne vám toto teraz hovorím, lebo video asi postriham inokedy. Ale v každom prípade aj tak dúfam, že sa máte dobre, že ste šťastní a zdraví. Ahojte.